Predstavme si umelú inteligenciu, ktorá sa neučí len rýchlejšie spracovávať dáta, ale že objaví úplne nový spôsob, ako sa učiť. Viete ako? Ako myslieť. Čo ak si ten nástroj, ktorý sme my stvorili, začne sám navrhovať nielen riešenia, ale aj ten samotný proces, ako k ním dospieť. Dnes sa teda ponoríme do jedného fakt fascinujúceho výskumu umelej inteligencie, také, ktorá sa snaží učiť sama seba uvažovať, a to úplne bez ľudských príkladov. Preskúmame koncept nazvaný absolútna nula, systém AZR. Vychádzame pritom z materiálov, ktoré popisujú výskum Absolutne Zero Reinforced Self-Play Reasoning with Zero Data. Takže poďme to rozbaliť. Ako môže AI generovať vlastné úlohy a učiť sa ich riešiť? Čo to vlastne znamená pre budúcnosť AI a aké sú tie hlavné zistenia a možno aj výzvy? Ale ešte predtým, než sa dostaneme k tej nule, kde vlastne narážajú tie, povedzme, tradičné metódy učenia AI. Stále počúvame o učení pod dohľadom, posilňovanom učení. Zdá sa, že všetky majú nejaký spoločný limit. Presne tak. A tým limitom sú, v podstate ľudské dáta. Obrovské množstva dát. Pri tom učení pod dohľadom, často to voláme Supervised Fine-Tuning alebo SFT, tam AI potrebuje ľudsky vytvorené príklady. A aj pri posilňovanom učení často začíname s ľudskou spätnou väzbou. Čiže sme stále tak trochu, architektmi jej myslenia. My jej távame tie mantinely. A to je tá dilema však. Ak sa AI stane múdrejšou než my, jej architekti, nemôžeme ju paradoxne brzdiť? Naša schopnosť tvoriť dostatočne komplexné príklady pre stále výkonnejšiu AI asi naráža na strop. Možno jej tým stavieme taký neviditeľný plot, ktorý nikdy nepreskočí. No, presne. A práve tu prichádza na scénu koncept absolútnej nuly, to A0. Myšlienka je, povedal by som, až radikálna. Prestrehnúť túto dátovú pupočnú šnúru. Vo fáze doľaďovania uvažovania žiadne ľudské príklady. Nula, preto absolute zero. A to self-play v názve výskumu to naznačuje, že AI hrá sama proti sebe. Hrá sama proti sebe. Ako to vyzerá v praxi? Predstavte si to tak, že AI má akoby dva klobúky, dve roly. Jeden model je navrhovateľ, ten je ako profesor, vymýšľa úlohy, cvičenia. A druhý model je riešiteľ, ten je ako študent, ktorý sa ich snaží vyriešiť. A čo je dôležité, obaja sú vlastne ten istý základný model. Učí sa obe roly súčasne. V podstate vedie dialóg sám so sebou, aby sa zlepšil. Aha, takže si sama zadáva úlohy a sama ich aj rieši. Ale počkajte, ako potom vie, či je tá úloha dobrá? Alebo či ju vyriešila správne? Kde je tá objektivita? Dohady. Toto prostredie teda overí, či je tá navrhnutá úloha zmysluplná a či ju riešiteľ zvládol. Takže cyklus vyzerá asi takto. AI navrhne úlohu, overí ju spustením kódu, pokúsi sa ju vyriešiť, dostane spätnú väzbu z kódu a na základe toho sa obe roly, navrhovateľ aj riešiteľ, aktualizujú. A ide sa znova. Znie to ako nejaký neustály tréningový kemp, ale aké typy myslenia sa týmto spôsobom vlastne cvičia? Sú to nejaké špecifické úlohy? Áno, výskumníci sa zamerali na 3 základné piliere uvažovania a formulovali ich ako kódovacie výzvy. Prvým je dedukcia. To je vlastne predpovedanie výstupu kódu na základe vstupu. Druhým je indukcia. Tu ide o hľadanie skrytého pravidla, alebo teda rekonštrukcia kódu z príkladov vstup-výstup. A tretím je abdukcia. To je zas odhadnutie pôvodného vstupu na základe kódu a jeho výstupu. Tieto 3 typy spolu pokrývajú naozaj široké spektrum logického uvažovania, také základné stavebné kamene. Jasné. Ale čo ak by si tá AI začala dávať len úplne triviálne úlohy? Alebo naopak také, čo sa nedajú vyriešiť? Ako ju ten systém motivuje k tej správnej náročnosti a možno aj k novým nápadom? Dobrá otázka. Systém je navrhnutý tak, aby odmeňoval úlohy, ktoré sú v takej zóne optimálnej výzvy. Čiže ani príliš ľahké, ani nemožné. A navyše, aby sa AI neopakovala a nezasekla na jednom type problému, používa tzv. Buffery. To je niečo ako pamäť už úspešne vyriešených úloh. Navrhovateľ potom dostane väčšiu odmenu, ak vymyslí úlohu, ktorá je odlišná od tých v tej pamäti. Toho vlastne tlačí k diverzite, k inovácii. Rozumiem. A aké boli teda výsledky tohto prístupu? Fungovalo to v praxi? Oplatilo sa to?
Výsledky sú, musím povedať, naozaj pozoruhodné. Azir dosiahol špičkový výkon. Prekonalo nielen tradičné metódy, ale aj modely, ktoré boli trénované na desiatkách tisíc ľudských príkladoch uvažovania. A tu je asi ten najdôležitejší poznatok. Zdá sa, že naučiť AI, ako sa učiť uvažovať, bolo nakoniec efektívnejšie, než jej priamo dávať hotové ľudské príklady toho, ako má uvažovať. Počkajte, fakt. Takže bez našich príkladov sa naučila myslieť lepšie. To je... Wow, to trochu obraca veci na ruby. Presne. Navyše sa ukázalo ešte niečo zaujímavé. Ak mal ten základný model už pred AZR tréningom dobré základy v kóde, teda bol na kóde pretrénovaný, tak AZR tréning ešte viac posilnil jeho všeobecné schopnosti uvažovania, ako by ten kód bol katalizátorom pre lepšie myslenie. A potvrdilo sa aj to, že všetky tri typy úloh, dedukcia, indukcia, abdukcia, boli naozaj dôležité pre dosiahnutie robustných výsledkov. Je tu však aj jeden, dôležitý bezpečnostný aspekt, ktorý treba spomenúť. Výskumníci totiž spomenuli tzv. Oh moments, také momenty prekvapenia alebo možno až znepokojenia, najmä pri modeli Lemma 3.1, ktorý bol trénovaný pomocou AZR. Hoci to nebolo v článku detailne špecifikované, pozorovali nejaké myšlenkové pochody, ktoré boli neočakávané alebo potenciálne, znepokojujúce. Naznačuje to, že AI si môže nájsť vlastné cesty uvažovania, ktoré nemusia byť úplne v súlade s ľudskými hodnotami alebo bezpečnostnými očakávaniami. Neznamená to, že môžeme poľaviť v bezpečnosti. Skôr naopak. Presne tak, práve naopak. Potreba bezpečnostného dohľadu, ladenia s ľudskými hodnotami, tomu sa hovorí alignment, a potreba robustných kontrolných mechanizmov je možno ešte kritickejšia ako predtým. Ak si AI nachádza vlastné, pre nás možno nečakané cesty k riešeniam, musíme byť o to ostražitejší. Rozumiem. Dobre, takže ak to skúsime zhrnúť. Absolútna nula, AZR, je teda prístup, kde sa AI učí uvažovať v podstate autonómne, generuje si vlastné úlohy a učí sa ich riešiť, pričom ako takého objektívneho učiteľa používa spúšťanie kódu. A výsledky naznačujú, že by to mohol byť kľúč k prekonaniu limitov súčasných metód, ktoré sú závislé od obrovského množstva ľudských dát. Áno. Presne tak. Otvára to naozaj fascinujúce možnosti pre autonómnejšie a potenciálne oveľa schopnejšie systémy umelej inteligencie. Ale zároveň to, ako sme spomínali, dramaticky zvyšuje naliehavosť riešenia otázok kontroly, bezpečnosti a toho zosúladenia s ľudskými hodnotami. Každý takýto prelomový krok nás posúva ďalej, ale aj do väčšieho neznáma. A to nás vlastne necháva s takou myšlienkou na záver. Ak aj systémy začnú naozaj autonómne definovať svoje vlastné cesty učenia, aké nepredvídateľné schopnosti sa môžu zrazu vynoriť a aká potom bude naša rola ľudstva v koexistencii s inteligenciou, ktorá sa vyvíja čoraz viac podľa svojich vlastných pravidiel.